Takže čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe. Chcel by som vám povedať, že prečo som vlastne na chvíľku skončil. Začína to takto. Ja proste dávam videjka a nikto sa nepozerá, takže som to na chvíľku prestal. Ale keď som si počul Anisa, môjho najlepšieho kamaráta, ktorý má YouTube kanál, dám vám link. A povedal by som vám, že ako snažím sa ako môžem, ale keď toto videjko dosiahne aspoň, čo ja viem, 30 sledujúcich, tak ako budem natáčať. Maximálne 30 alebo 20, keď vám sa nepáči. No tak, ideme si zahrať Brookhaven a ideme to normálne začať party. Ideme vyprankovávať normálnych ľudí. Lebo oni ma tiež prankujú, takže idem ich ja. Tu sa sebe. Tak. A idem zvoniť. Bruh. Tak ty vole, to je začanie pranku. Opäť. Dobre. Budem mi zvoniť a klopať. Aj ne, idem sa teleportovať niekam. Boha. Tak. No a vlastne pokračovanie videjka. No. Idem sa normálne do takejto. Teraz je úplne môj normálny život. Idem si domov, vyťahnem si telefón, pozriem sa a vidím len sledujúcich a nie žiadne lajky. Tak som si povedal, končím. Lenže som sa opýtal, že či sa mám vrátiť. A vrátil som sa. Toto bolo len kratučké videjko a I'm back, man. I'm back. Čaute.